Tešili sme sa na všetkých, ďakujeme veľmi pekne za potlesk, samozrejme patrí aj vám, televíznym divákom. A sme veľmi radi, že opäť sledujete Inkognito v dobrej zostave. Vo výnimočnej zostave. O chvíľočku uvidíte, prečo to hovorím. Je tu Michal Hudák. Dobrý večer. Je tu aj Marian Čekovský. Dobrý večer. A teraz pozor. Sedmičkový král. Olko Michalov, žaj, Michal Forgáč. Príjemný dobrý večer. Až som si ťa pomýlil, prepáč. Michal je tiež pekné Vlado, meno. Vlado, si tu jediný, ale... kto nemá krstné meno na M. Presne tak. Ale za to si Valer. Ale... Nie, ja som Marcel Milan, Marian Michal. Ja som tu preto, že prišlo strašne veľa listov do televízie. 182. Oba evidujeme. Áno, že mám sem prísť a treba zvýšiť intelektuálnu úroveň, lebo že to je vraj katastrofa. No, okrem dám. 182. Ja sám som napísal. 181 iba. Ale to prišlo v čase, keď si ešte bol riaditeľom televízie. To už je dávno. Ten čas beží, no. A pri rýchlosti našej pošty ešte len dochádzajú tie posledné. Áno, áno. A ja stále píšem, ale no. Povedal by som vám vtip o slovenskej pošte, ale neviem, či by vám došiel. Nie, ja viem, prečo to Milan je. Pretože my potrebujeme mať dozor. Stále niekoho dospelého. Bude to Stena, alebo... Do toho vstupujú tie veľmi zvláštne otázky. Pán Kňažko, aj vy ste v Inkognite? Je to, kedysi bol taký vtip za totality, že sa sťažovali niektorí policajti, že už dosť tých vtipov o policajtoch, že to znevažuje a tak ďalej a tak ďalej. Tak to preskúmali tie listy a uzáver bol, nech ďalej pokračujú tie vtipy, všetky sú nezrozumiteľné. No, v každom prípade sa posunieme aj do Inkognita, pretože okrem... Ideme hádať Milanovú profesiu. Nie. Tým naznačujeme, že už ich bolo niekoľko. Od ministra cez riaditeľa televízie až ja po... Ja som dôchodca a nemám sa. Ale nemám si dobre sa pamätám zle, tie no. správy, vy ste znamením strelec. Ježiš. Ja som síce panna, ale aj panna niekedy vystrelí. A judista, golfista, veď to je... tak to už len thajský kráľ nebohý mal. Ja som sa vďaka Milanovi dostal do ministerskej kancelárie. Áno, robili sme tam spolu rozhovor. Ja som vtedy tam prišiel ešte z rádia. Ty si s tým vysavačom tam, to si bol ty? To až potom. To bola jedna ruka, druhou osádzal ploštice. Lebo som priniesol ten rozhovor do rádia s tebou a uznali, že lepšie mi pôjde vysávanie. Ale Milan tam, neviem, či ešte tie cigarelky, či... Už som presal fajčil. Už si presal. Vtedy si tak ešte tak ministersky fajčil. A hovorím, tu by sa asi nemalo fajčiť v kanceláriách na... To mi zakáže. To si si vymyslel toto. Nie. A ten rozhovor bol mimochodom fantastický. A kto to robil so mnou, ten rozhovor? Mladý začínajúci, ale veľmi talentovaný moderátor. Ale to je pravda, ty si bol talentovaný. Bol naozaj. Výborné. Pred 20 rokov, ja si to pamätám. Ako moji kamaráti tu sediaci s radosťou hovoria, dnes som druhý najlepší na Slovensku. To je prvý, Marcel? Ktokoľvek.